Prečo ste len traja? Ja som navarila pre piatich. Správne počítate, ale piaty už je na ceste a príde ako skutočná celebrita. Spevák a influencer David Ký predsa nepríde v aute s obyčajnými smrteľníkmi. Ani keby si ho objednali? No, za 20 minút hier a osobnej prítomnosti u vás doma si pýta 35 eur. Oplatí sa? Uvidíme, ale nemám toľko. Tak to už, hej. Čo? Ty kokšo. Preboha. Čo je? Ondračko, ale stúpi. Chvíľka napätia. No mňa napadla Vondračková. Ty kokšo, ahoj, ja som Maťa, čau. Ahoj. Zrazu chala v kriklavej šušťačke. Som tak prevrátil očami, že kto to je? A čo, si nejaká celebrita, že sa vozíš limuzinami? A vy ho poznáte? Ja nie. Ja ho vidím prvýkrát, ja neviem, kto to je. Nepoznám. Ja prvýkrát tiež. Ale viem, že spievaš, ale nepočúvam tvoje veci. Táto partia vyzerá, vieš, dobrá, no dá? Pokaž čas, hop, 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 dáme si hop, hop, keď si dáme hop, hop. Dobre. Ten chalán bol úplne trápny. Dávid, ty si slúbil, že keď vypijeme, zaspievaš. Dá, duma, duma, daj, dá, duma, duma, daj, dá. Nemyslím, že Dávid predvedol nejaký spev, toto by som vedela ja uhrať. Ja nespím do rána, hopa, potom si dáme hop. Výborné. Bola by lepšia Vondračková.